Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Máte odo mňa na stole malý darček, pretože začneme tým najdôležitejším, a to ste vy. Každý z nás sem dnes prišiel najmä kvôli slovu úspech. Moje prezentácie sú zamerané na dva nosné celky, na life management, to znamená úspech celkovo v živote, v komplexe práce, sebarozvoji a podnikaní. A takisto som si vybral tému motivácia, pretože každého z nás ako manažéra zaujíma najmä to, ako motivovať svojich ľudí, ako byť úspešný líder, manažér, ako dostať zo svojich ľudí viac. To sú často tie otázky, ktoré dostávam v osobných rozhovoroch, ako je možné, že vediem viac ako 50 000 spolupracovníkov v 4 krajinách a dosahujeme nadpriemerné výsledky. No a keď som rozmýšľal, čo by na úvod bolo pre vás najlepšie, tak som vám pripravil malý balíček, v ktorom je zrkadielko. V tejto fáze by som vás chcel poprosiť, keby ste si rozbalili ten balíček a vytiahli to zrkadielko. Je to dôležité pre vývoj ďalšieho smerovania dnešného dňa. Jedna z najsilnejších baťových myšlienok bola pre mňa osobne veta: ak chceš vybudovať závod, vybuduj najprv ľudí a oni ti vybudujú závod. Alebo iná jeho myšlienka bola veľmi krásna pre nás všetkých: ak chceš byť vodcom práce mnohých spolupracovníkov, vybuduj najprv seba. A preto, ak som uvažoval, čo má spojiť túto miestnosť dnešný deň, tak je to jednoznačne snaha o vlastný sebarozvoj. A teda na zvyšok tvojho života od dnes by sme chceli, aby pre teba pracoval ten najdôležitejší človek. Aby pre teba začal pracovať tvoj najväčší kauč, ten, ktorý ti najviac v živote dokáže pomôcť, lebo ak hľadáš pomoc, nájdeš ju. Vždy na konci svojho ramena. A teda sa pozrite prosím do toho zrkadla, lebo tam je ten najdôležitejší človek. Ten, ktorý zabezpečí tvoj úspech, ten, ktorý ťa povedie ďalej, ten, ktorý ti umožní dosahovať tvoje ciele, méty, ten, ktorý dokáže vyriešiť akýkoľvek problém, aký budeš mať. Je to jediný človek na svete, ktorý dokáže rozhodnúť o tvojom živote. A toto uvedomenie ľuďom mení životy. Častokrát totiž pri otázke motivácie, life managementu, ľudia majú tendenciu hľadať vinu okolo seba. Majú tendenciu dávať druhým ľuďom vinu za svoj život a ten, komu dávaš vinu, tomu dávaš moc. A ja si myslím, že každý z nás by mal zobrať svoj život do vlastných rúk a mal by ho riadiť tak, aby vybudoval svoju budúcnosť podľa svojich predstav. Moja skúsenosť so seminármi je taká, že v okamihu, keď ľudia príjmú túto zodpovednosť, ktorá je asi najväčšia, ktorú môžeme v živote prijať, radikálne sa zmení ich život. A v tej hodine by som veľmi rád s vami prešiel moje osobné skúsenosti, ktoré mám s vedením ľudí a vôbec s sledovaním života, pretože žiť ma baví ma podnikať, baví ma dosahovať stále vyššie méty a práve tá ústredná téma dnes, v tej prvej hodine, je úspech. Úspech a motivácia. Čo je to vlastne úspech? Pre mnohých ľudí je definícia veľmi zjednodušená. A pritom, ak definujú úspech, tak definujú na prvom mieste peniaze. Zvykli sme si na to, že sa porovnávajú symboly úspechu. Kto má aké auto, kto má akú veľkú firmu, kto býva v akom baráku, kto koľko dokázal zarobiť. A ľudia, ktorí nemajú úspech, často peniaze devalvujú. A tvrdia, že peniaze nie sú všetko. Ako povedal Karel Gott, peniaze nie sú všetko, niečo by si mal mať ešte aj v zlate, v šperkoch a v obrazoch. A pre nás peniaze, ktorí pracujeme vlastne s financiami, sú dôležité. A takisto som počul vetu, že peniaze kazia charakter. A mám na to iný názor. Peniaze odhalujú charakter. Charakter je alebo nie je. Peniaze mu pomáhajú výjsť na povrch. A teda áno, niektorí ľudia, ktorí zbohatli, postavili peniaze za svoj cieľ. Peniaze v živote sú extrémne dôležité, pretože umožňujú lepšie riadiť ľudí. A aj z vlastnej skúsenosti viem, že až po určitom prelome a dosiahnutí finančnej nezávislosti dokázali moje firmy expandovať násobne rýchlejšie práve preto, že som si dokázal z trhu vziať šikovnejších ľudí a dokázal som doplniť svoj tím. Prirovnal by som to k tomu istému, ako keď fotbalový kauč vychováva svojich zverencov, ale z času na čas z trhu kúpi ESO, vďaka ktorému poskočí kvalita celého tímu. Peniaze v živote sú dôležité, ale sú nástrojom.
A aj Tomáš Baťa hovoril, že potrebuje peniaze na to, aby dokázal dosahovať lepšie a lepšie výsledky, aby ich dokázal točiť, aby ich dokázal reinvestovať. Peniaze sú vlastne energia. A povedal krásnu vetu, nežeňme sa za peniazmi, slúžme. Ak budeme slúžiť podľa najlepších schopností, nevyhneme sa peniazom. A táto myšlienka mi bola blízka a primárne som sa snažil vytvoriť systém, ktorý generuje peniaze. V life managemente, v celkovom úspechu každého z nás sú peniaze vyjadrením a ocenením našich schopností. Pretože keď ste sa narodili, keď som sa aj ja narodil, naši rodičia vlastne emitovali akcie. Prišiel na trh nový titul. Volal sa XY. Janko Novák, Antonín Nekvinda, Roman Juráš. Jednoducho prišli sme na trh a začali sme sa postupne vyvíjať. Tak ako keď emitujete akcie nejakej firmy, má na začiatku nejaký kurz. Ak je pre trh prínosom, má hodnotu veľmi veľkú, ale keď sme sa my narodili, nikto nevedel, čo z nás bude. Keď sme boli malinkí, naši rodičia sledovali naše napredovanie cez vlastný subjektívny filter. A pre každého rodiča sú tie jeho deti najlepšie. Prvýkrát sme sa stretli s konkurenciou a s druhými akciami. Keď sme začali navštevovať rôzne krúžky, začali sme sa porovnávať so svojím okolím, začali sme súťažiť so svojimi spolužiakmi a zažili sme prvé sklamania. Videli sme, že niekto dokáže byť v niečom lepší, ako sme my. A videli sme, že v mnohých veciach sme my lepší ako tí druhí ľudia. Pripravil som si a pre takisto svoju knihu som dal túto metaforu. Každý z nás má hodnotu na trhu práce. Nikto z nás nemá istotu. Nech robíš v najlepšej firme dnes, zajtra môže skrachovať. Nech máš najlepší flek a super plat, zajtra ťa môžu prepustiť. Pretože svet sa tak dynamicky mení, že jedinú istotu, ktorú do budúcnosti máme, je hodnota našej hlavy na trhu práce. A teda, ak som sa zamýšľal nad tým, ako ľuďom najlepšie priblížiť sebarozvoj, ako najlepšie priblížiť budúcnosť, tak to dávam cez tento príklad, ktorý je nám blízky, cez hodnotu tvojich akcií. Akú hodnotu na trhu máš dnes? Za akú cenu by si sa dokázal na trhu umiestniť? A ak to porovnáš s vývojom tvojich akcií od narodenia, rastieš, stagnuješ, alebo máš obrovské výkyvy, ako je to v prípade každého z nás? Dáva mi veľký zmysel prijať to Baťové, že sme život dostali darom, a naša povinnosť je ho rozmnožiť. Naša povinnosť je pracovať celý život na sebe až do posledného dňa. Pretože život sme dostali darom a máme neuveriteľný potenciál. Každý z vás dokáže siahnuť na hviezdy oveľa ďalej, ako si len dokážeme predstaviť. A to je opäť myšlienkový vzorec, ktorý, ak človek má, tak dokáže napredovať rýchlejšie ako ostatní. Iba menej ako 10% ľudí sú úspešní ľudia. 90% ľudí sa nepokladá za úspešných. 90% ľudí prežíva svoj život a potrebuje k tomu viac peňazí. Skutočnosť je taká, že nepotrebujeme viac peňazí. Potrebujeme viac schopností, ktoré generujú peniaze. Peniaze sú len výstup fungujúceho systému. Peniaze sú to posledné. Na začiatku je vždy vstup, aktivita, ktorá má viesť k peniazom. Takže koncentrácia na peniaze je nesprávna koncentrácia. Pre úspech je dôležitá koncentrácia na vstupy, na to, čo musíš dať, aby si na konci zo svojho biznisu, z toho, čo robíš, dostal maximum peňazí a aby ťa trh ocenil. A z tohto, čo bolo povedané, nám teda zatiaľ vyplýva, že samotné peniaze neznamenajú celkový úspech v živote. Lebo podľa môjho názoru je takisto dôležité dokázať budovať vzťahy, ako v rodine, tak aj s druhými ľuďmi, pretože človek, ktorý je sám, nedokáže vybudovať veľkú hodnotu. Vždy na to budete potrebovať druhých ľudí. A preto začínam od nás samých, pretože väčšina z vás ste tu manažéri a lídri, ktorí vediete druhých ľudí. Vaši ľudia sa stále na vás pozerajú. Vaši ľudia idú za vami a my si dnes povieme, ako získať kvalitného človeka. Čo je pre kvalitného človeka dôležité a ako sa vôbec mení trh práce. Takisto si povieme o tom, že neplatí to z klasického filmu, že ľudí je ako kefalíne. Určite to poznáte. Ľudí je permanentný nedostatok. Kvalitných ľudí je permanentný nedostatok. Na každú jednu pozíciu
nastáva obrovský pretlak. Kvalitných ľudí je nedostatok. Rodina a vzťahy je postavená na tom istom ako ostatné okruhy, ktoré budem menovať, na všímavosti. Nikolaus Enkelman v svojej knihe S radosťou k úspechu prináša veľmi kvalitnú myšlienku a tá znie: všímavosť posilňuje, nevšímavosť oslabuje. To, čo si v živote budeš všímať, to pre teba bude existovať. To, čo si prestaneš všímať, to pre teba postupne stratí zmysel. V rámci rodiny a vzťahov s druhými ľuďmi, a poznám to z vlastnej skúsenosti, je všímavosť kľúčovou. Absolútne kľúčovou. A tak sa mi takisto stalo, že som najlepšieho kamaráta z detstva na pár rokov stratil, pretože moja všímavosť bola plne koncentrovaná len na biznis. A ak hovorím o life managemente, vychádzam z toho, že cieľom by mal byť balans. Cieľom by mala byť harmónia medzi tým, za čím ideme, a tým, čo nás obklopuje. A vtedy máme šancu dosahovať tie najlepšie výsledky, lebo nám funguje zázemie a funguje nám aj drive, funguje nám dobývanie energie a teda máme možnosť načerpať a vydať. Život je v podstate neustále vydávanie a načerpávanie energie. Rodina a vzťahy je pre niekoho dôležitejšia viac, pre niekoho menej. A prosím, takisto túto prezentáciu berte s rezervou. Je to môj pohľad na svet a netvrdím, že toto je tá najlepšia možnosť, ako žiť. Hovorím len o tom, čo mi v živote fungovalo, čo ma baví a čo môže byť inšpirujúce. Zdravie a kondícia je vo verbálnej rovine ľahšie dodržiavateľná ako v tom skutočnom živote. Už Tomáš Baťa, a asi jeho meno budeme citovať veľmi veľakrát za dnešný deň, už Tomáš Baťa povedal: nastal svoju životosprávu tak, aby si bol schopný veľkých duševných a fyzických výkonov. Je zaujímavé, že tento človek to hovoril svojim ľuďom niekde medzi rokmi 1900 a 1920, to znamená skoro 100 rokov dozadu, ale pritom tie princípy platia aj dnes. Ak si v dobrej fyzickej a psychickej kondícii, dokážeš byť inšpirujúci pre svojich ľudí. Dokážeš mať oveľa väčší drive. Dokážeš byť lepší, ako sú ostatní. Čo to znamená zdravie a kondícia? Jednoznačne pohyb a jednoznačne správne stravovanie. Dve veci, ktoré ľuďom chýbajú. Väčšina ľudí nešportuje a väčšina ľudí sa stravuje nesprávne. Potom jedného dňa, keď majú nadváhu, tak sa sťažujú opäť na všetko ostatné, ale pointa je pritom v tom, že človek nemá takú mieru sebadisciplíny, aby dokázal pracovať aj v tomto okruhu. Z môjho pohľadu pre life management je rovnako dôležité dokázať ustáť svoje zdravie a svoju kondíciu ako schopnosť generovať peniaze, ako schopnosť ustávať ostatné okruhy. Povolanie a kariéra. A kde si som čítal, že viac ako 80% ľudí robí prácu, ktorá ich nebaví, neuspokojuje, a robia ju len kvôli peniazom. Väčšina ľudí sa ale bojí zmeniť svoje zamestnanie. Väčšina ľudí chce mať pevný pracovný pomer s jasne definovanou cenou za svoju prácu. Väčšina ľudí je vychovávaná ku kvalitným zamestnancom. A možno ste čítali knihu Bohatý táta, chudý táta od Roberta Kiyosakiho, ktorú odporúčam, pretože v nej krásne vykresluje ten rozdiel medzi tým, k čomu nás viedla klasická škola. A k čomu to bolo? Aby z nás vyrástol poslušný zamestnanec. Len aby sme moc nevyskakovali z radu a aby sme sa krásne zaradili medzi ostatných. Osobne si myslím, že s priemernými ľuďmi veľmi ťažko dosiahneme nadpriemer. Je extrémne dôležité, s kým robíš. Je extrémne dôležité, aby si v svojom tíme mal ľudí, ktorí uvažujú podnikateľsky, ale rovnako mal výkonných spolupracovníkov v tej roli zamestnanec. My u nás vo firmách vymieňame slovo zamestnanec za slovo spolupracovník, tak ako to bolo aj u Baťu. Nepáči sa mi slovo zamestnanec, pretože chcem spolupracovať. Spolu, nie v češtine spolupráce, ale spolupráce. Spolupracovať s ľuďmi. Prečo je to extrémne dôležité? Pretože manažment za posledných 50 rokov sa mení. Ak pred 50 rokmi ste ľuďom prikazovali a viedli ste firmu tvrdou rukou, čím ďalej, tým viacej zisťujeme, že na trhu rozhoduje človek sám. Že dôjde k totálnej premene pracovno-právnych vzťahov a že dokonca štúdia hovorí o tom, že ľudia budú pracovať doma. Že firmy budú čoraz viacej využívať techniku a budú ľudí nechávať doma, aby pracovali na počítačoch, ušetria za cestu, ušetria ten čas, ktorý tento človek pôjde na svoje pracovné miesto, ušetria za kancelárske priestory,
Možno dnes to znie príliš vizionársky. Ale fakt je ten, že priemerný občan aj tohto štátu, aj tohto regiónu je stále lepší a lepší. V niektorých štátoch veľmi rýchlo, v niektorých pomalšie, ale na manažment to kladie ďalší nárok. Začať sa zamýšľať nad tým, ako vytvoriť prostredie pre našich ľudí, aby dokázali dosahovať lepšie výsledky. Nie cez direktívu, ale cez plánovanie ich rastu. No ale ak chceme viesť druhých, musíme najprv vedieť viesť seba. Tomáš Baťa povedal, sa mu štikúta niekde, vedenie vzorom je najväčšia sila. Nikto v manažmente nevymyslel na svete nič lepšie ako túto vetu. Vedenie vzorom je najväčšia sila. Ľudia ťa nepočúvajú, ľudia ťa sledujú. Sú ako malé deti. Sledujú to, čo ty robíš, nielen to, čo hovoríš. A ak je disproporcia medzi tým, čo hovoríš a ako sa správaš, nebudú s tebou robiť najlepší ľudia. K tomu sa ešte dnes v prezentácii dostaneme. A preto môj tip pre každého z nás je vytvoriť si svoj osobný plán rozvoja. Svoj individuálny plán rozvoja v týchto 5 oblastiach písomne s jasne definovanými míľnikmi. Opäť medzi manažérmi niečo nie obvyklé. Väčšina ľudí robí najlepšie, ako vie. Väčšina ľudí ráno vstane a ide v plnom nasadení. Ale otázka, nie je to náhodou ako ten škreček v takom koliečku? Kam vlastne utekáš? Kam sa vlastne ponáhľaš? Máš v tom úplne jasno? V okamihu, ako máš vytvorený osobný plán rozvoja, dokážeš kaučovať sám seba. Preto to zrkadielko. Ty si najdôležitejší. Zmenou seba dokážeš zmeniť ostatných ľudí. Keby každý na svete sa postaral len o seba, všetkým by bolo dobre. Nemyslím teraz, že by druhým ublížil, že by bral z ich priestoru. Keby sa každý stal nezávislý na druhých ľuďoch, svoje schopnosti, svojej mozgovej kapacite, v svojom sebarozvoji, tak by bolo všetkým lepšie. A preto 5. okruh, ktorý dodávam pre life management, je pre mňa konštantne sa učiť a rásť. Konštantne sa učiť a rásť. Neviem ako vy, keď som bol študent, želal som si, aby skončila škola. Keď sa mi nechcelo ísť do školy, hovoril som svojej mame, aký som šťastný, že ma čaká už len pár rokov školy a že ako bude super, keď budem chodiť do práce, tak ako ona. Že sa nebudem musieť učiť, že nebudem musieť písať domáce úlohy, že ma nikto nebude kontrolovať, bo som nadšený z toho, že jedného dňa mi skončí škola. Dnes všetci vieme, ako super bolo v škole oproti reálnemu životu. Aké problémy sme museli riešiť vtedy, ako opísať písomku, a aké problémy musíme riešiť teraz. Fakt je ten, že priemerný občan Európy, západnej Európy, prečíta za rok 1,1 odbornej publikácie, ktorá ho v jeho obore má posunúť ďalej. Ľudia čítajú veľmi málo kníh a pritom priemerný občan Európy strávi pred telkou 4 hodiny denne v priemere. Televízor je elektronický znižovač príjmu. 4 hodiny, ktoré priemerný človek strávi pred telkou, keby ich strávil seba rozvojom, študovaním kníh, práce na sebe, zmenil by totálne svoj život. Do 5 rokov by sa stal expertom v študovanom obore a trh by mu to zaplatil. Konštantne sa učiť a rásť je nevyhnutnosť. Preto ma prekvapuje a udivuje, že veľa manažérov, ktorých stretám, aj veľmi úspešných, hovoria, nemám čas čítať knihy. OK. A čo máš čas teda? Ak dnes nečítaš knihy, čo bude o 5 rokov? Ako chceš súťažiť s trhom o 5 rokov? Ako chceš súťažiť, keď sa totálne otvoria hranice, nastane pohyb ľudí po celej Európe a schopní ľudia budú odchádzať za lepšími podmienkami? Ako si ich chceš udržať, keď ty nebudeš pre nich zaujímavý? Myslím si, že sme odkázaní na sebarozvoj, ak chceme hrať prvú lígu. Ono potom je otázka, ku ktorej sa takisto dostaneme. Čo to je prvá liga? S čím sa tu na Slovensku porovnávame? S čím sa porovnáva 5 miliónový národ, keď len Kyjev má 3,5 milióna obyvateľov? To znamená, v tomto malom akváriu úspech je veľmi relatívny. Len prechodom na euro sa milionári v slovenských korunách budú pozerať úplne inak na svoje príjmy. Pretože keď to videlia kurzom, zistia, že nie sú milionári v tej novej zjednotenej Európe. A preto je veľmi dôležité pochopiť, že bez neustáleho seba rozvoja nebudeš konkurencie schopný. Skôr či neskôr. Je to ako v prírode.
Všetko, čo žije, to rastie. Čo začne stagnovať, bude skôr či neskôr klesať. Ak to začne klesať, prestane to dosahovať výsledky. Ak to prestane dosahovať výsledky, prečo by kvalitní ľudia mali s tebou zostať? Myslím, že bude veľmi zaujímavá pasáž o tom, čo hľadajú kvalitní ľudia, s kým by chceli robiť kvalitní ľudia. Tento slajd hovorí o prístupe komplexne k životu, kde som vybral 5 oblastí, kde dosiahnutie ich harmónie robí človeka šťastným. A tam je tá filozofická otázka, každý z nás si to nastaví nejako. Čo sme spozorovali ale? Že ak posilňuješ na časovom úseku jeden z týchto okruhov, zákonite máš problém v niektorom druhom. Určite poznáte v svojom okolí ľudí, ktorí sa vrhli na kariéru maximálne. Maximalizovali okruh povolania a kariéra v kombinácii peniaze, lebo to je spolu prepojené. Ale kde sa to prejavilo? Zdravie a kondícia dole, vzťahy a rodina dole. Poznáte takých ľudí v svojom okolí? Určite áno. Potom sú ľudia, ktorí to celé stavajú na zdravie a kondícia. Ja ich volám ezoterici. To sú zaujímavé typy ľudí, ktorí riešia veľryby v Grónsku a tak ďalej, ale pre praktický život majú otáznik. Peniaze, rodina a vzťahy. Ale v tom svojom svete sú šťastní, takže to nejde o kritiku, ide o popis toho, čo vidím okolo seba. Pre život môj som si vybral harmóniu týchto oblastí a dávam ako tip na určitom časovom úseku si strážiť balans medzi týmito okruhmi. A teda zákonite, ak posilníš jeden, je to ako 5-cípa hviezda, niekde potiahneš ten krásny obrazec a niekde ti niečo bude chýbať. Každý z nás by si mal v rámci svojej životnej filozofie dať odpoveď otázku, ako dôležitý je pre ňoho biznis, ako dôležitá je pre ňoho kariéra, ako dôležité je pre ňoho rodina, vzťahy a tak ďalej a nájsť si ten svoj balans ku šťastiu a k úspechu. Ak mám vydefinovať úspech, definujem ho cez týchto 5 oblastí ako harmóniu v 5 oblastiach dosahovania úspechu. Okruh motivácie som pre vás rozdelil na niekoľko častí, kde za kľúčové považujem seba motiváciu. Ak chceš motivovať druhých ľudí, primárne by si ty mal byť v pohode, ty by si mal byť namotivovaný, ty by si mal byť ten, ktorý rozdáva tú energiu. Ešte kedysi ma moji prví manažéri učili krásnu vetu, ak chceš v druhých zapalovať, v tebe musí horieť. Inak nemá šancu posunúť tú energiu ďalej. Ak človek, a zase všimnite si, ako to je prepojené, ak človek rieši v hlave to, že mu nefungujú vzťahy, je z toho demotivovaný, nevidel svoje deti pol roka a teda, myslí si, že sa to neprejaví. Opak je pravdou. Každého z nás riadi podvedomie. Vedomie je to ako ľadovec. Vedomie je len 10%. 90% nášho života je v podvedomí. A my sme riadení podvedomými procesmi. V našej mysli. Tam sa načítava celý náš život. Cez našich 5 zmyslov. A teda, ak si myslí niekto, že ho to neovplyvňuje, opak je pravdou. Ovplyvňuje ťa to. Na strane druhej, aj neúspech v predchádzajúcich oblastiach môže byť obrovská motivácia. Seba motivácia, podľa môjho názoru, pre dosahovanie extrémne veľkých úspechov je kľúčová. A aj z toho dôvodu, že ak tebe stačí málo, tak nikdy nemôžeš robiť so špičkovými ľuďmi, lebo sa pod tebou budú nudiť. Tým vytvoríš strop. Ak ti stačí málo, ľudia pod tebou nepôjdu ďaleko. Nájdu si niekoho, za kým môžu ísť, kým môžu rásť viacej. Ľuďom treba dať neustále impulzy. Ak chceš robiť s tými najlepšími, potrebuješ ich stále ťahať dopredu. Ťahať dopredu, ukazovať im smer, dokázať im priniesť niečo viacej. A teda sa dostávame k tomu, ako motivovať samého seba. Ako byť schopný dosahovať výsledky. Ako byť sám sebe kaučom. Budeme spolu hľadať odpovede na tú otázku. Ja som ho našiel v tom, že je extrémne dôležité chápať, ako fungujeme vlastne. Ako ľudské bytosti, ako funguje mozog, ako sa rozhodujeme, ako rozmýšľame, ako to ovplyvňuje to, čo hovoríme, ako fungujeme ako stroj. Interný dialog je v tomto prípade najdôležitejší. Ráno vstaneš a naštartuješ sa vlastne.
Naštartuje sa tvoj interný dialog. Začneš sa sám so sebou rozprávať. Každý z nás má svoju pravdu, každý z nás má svoj život, ktorý posudzujeme cez filter toho, čomu veríme, cez tzv. Myšlienkové vzorce. Interný dialog je preto veľmi dôležitý, pretože ovplyvňuje tvoje myslenie a tvoju schopnosť myslieť s obrovskou silou, s princípom vizualizácie, s princípom príťažlivosti. A opäť sa to zdá zdanlivo v dnešnej vecnej dobe ako z časti ufológia, pretože nevidíme do seba. A žiadna stredná ani vysoká škola neučí o tom, ako funguje náš mozog. Dospelí ľudia nechápu, prečo sa deti učia ľahšie ako dospelí. Napríklad pri jazykoch. Je to zaujímavé, ale vysvetlenie je tak jednoduché. Centrum pre materinskú reč v našom mozgu je od 0 do 6 rokov veľmi tesne prekryté s centrom pre cudzie jazyky. Čím sme starší, sa tieto dve centra v našom mozgu oddelujú od seba. A preto malé dieťa, ktoré sa učí druhý cudzí jazyk, nevníma to, že sa učí druhý cudzí jazyk, lebo sa mu zapája tá istá časť mozgu. Keď sa už ale učí ako 16-17 ročný alebo 35 ročný človek, riadi učenie druhého jazyka úplne iná časť mozgu. Opäť ako človek sa k tomu dostane? Že skúma. Najprv preskúmaj sám seba. Ak chceš pochopiť druhých, pochop najprv sám seba. Pochop, ako ty uvažuješ, aby si pochopil, ako uvažujú druhí. Power, think, hovorí o tom, že je možné sa naučiť myslieť oveľa silnejšie ako ostatní a začať využívať silu svojho podvedomia, silu vizualizácie, silu vlastných schopností, ktoré nám boli dané. Z toho potom odvodíme schopnosť rozprávať s obrovskou silou. Nie je jedno, ktoré slova vyberieš. A takisto psychológovia vedia, že keď človek povie brept a povie nejaké iné slovo, nie je náhoda, že jeho mozog vybral práve to slovo z toho množstva slov, ktoré pozná. Hovorí sa, že podvedomie nás prezradí. A preto by každý manažér, kto chce byť naozaj extrémne úspešný, mal pracovať aj s nástrojmi, ktoré nie sú bežné. Ale veď nie je bežné, že len 5% planéty, alebo ešte menej, vlastní väčšinu majetku planéty. Otázka je, jak je to možné, že jeden človek dokáže dosahovať za 24 hodín násobky úspechu druhých ľudí. A pritom je rovnako z mesa a kosti. V čom to teda je? A môj tip je, študujte úspech. Študujte úspešných ľudí, študujte životopisy, študujte to, ako boli úspešní druhí ľudia a čomu za to vďačia. Tomáš Baťa je tam takisto enormnou inšpiráciou. No a ak toto máme zvládnuté, potom by som sa mal zaoberať motiváciou spolupracovníkov. Často dostávam otázku, ako motivovať svojich ľudí. Paradoxne, tip číslo 1 je, najprv prestaň demotivovať. Je to 100-krát ľahšie, ako by si mal začať motivovať. S vysokou pravdepodobnosťou to, ako robíš svoju prácu, niektorých z tvojich ľudí demotivuje. Možno ti to nevedia povedať, možno to nevieš vysledovať. Darmo vymyslíš fantastickú súťaž, keď tvoji obchodníci nemajú splnené elementárne podmienky k tomu, aby boli úspešní. A teda číslo 1 pre manažéra je dať si otázku, čím demotivujem svojich ľudí. Alebo s kľúčovými ľuďmi si sadnúť, vytvoriť atmosféru dôvery a opýtať sa ich priamo. To je asi najlepšia metodika, ale najmenej používaná. Manažéri sa domnievajú, namiesto toho, aby sa pýtali. Kam by to potom celé malo spieť a čo ti to umožní? Ak pracuješ na sebe a si vzorom a inšpiráciou, dokážeš potom nájsť tých správnych ľudí, ktorí začnú riešiť tvoje problémy. Odporúčam knihu, asi ste o nej počuli, s vysokou pravdepodobnosťou, od Collinsa Good to Great, ktorá bola ďalšia z publikácií, ktorá ovplyvnila moje manažerské myslenie. Odkiaľ som si vybral iba niekoľko vecí. Jednou z nich bola metafora s autobusom, ktorá hovorí o tom, že prvý krok, ktorý by si mal spraviť, je dostať tých správnych ľudí do autobusu. A až potom by si sa mal rozhodovať napevno, kam s nimi pôjdeš a už do tej diskusie by si mal zapojiť aj ich. Všimnite si, ako funguje klasický manažment. Klasický manažment hovorí vízia, misia, poslanie. Ale niektoré firmy na svete to urobili inak. Našli tých správnych ľudí a potom sa ich opýtali, kam chcete ísť ľudia.
Čo nás bude baviť? V čom sa staneme najlepší na svete? A teraz je ten čas, kedy sa dostávame k otázke, ako získať tých správnych ľudí. Ako z trhu stiahnuť najlepších. Často je prvý argument proti najímaniu kvalitných ľudí ich cena. Ich požiadavky na plat. Otázka je, koľko ťa stojí to, že robíš s oligu horšími ľuďmi? Nestrácaš náhodou viacej? Peniaze dnes už nie sú rozhodujúce pre schopných ľudí. Trh sa totálne zmenil. Dnes nie je otázka zaplatiť človeku vysoký fix. Kvalitný človek nejde primárne po peniazoch, on vie svoju hodnotu. Kvalitný človek potrebuje ten mesačný fix na to, aby ste mu zaplatili jeho hypotéku, jeho štandard, na ktorý bol zvyknutý, ale nie je to jeho primárny motivačný faktor. So schopným človekom debata plus minus 10 000 na mesačnej báze nehrá žiadnu rolu. A ak máš teda nejaké rozpočty od akcionárov alebo od vyššieho šéfa, ktorý definuje, že sa máš so schopným človekom hrať plus minus 10 000, môj názor je ten, že je to nesprávna stratégia. Ale v niektorých firmách sa cez to nedostaneš, lebo sú jasne určené platové hladiny, na ktorých sa ľudia majú hýbať. Môj názor je ten, že schopný človek je na nezaplatenie a že sa s ním nebavím o plus minus 10 000. Čo teda láka schopných ľudí do autobusu? Láka ich značka, ku ktorej majú ísť, nespoja svoje meno len tak s niekým. Láka ich budúcnosť a ich možnosť ovplyvniť budúcnosť. Láka ich najbližšie okolie spolupracovníkov. S kým budem robiť? Kto sú moji priami nadriadení, kto sú moji priami podriadení. A znovu sa teda dostávame k tomu, že keď chceš angažovať lepších ľudí, musíš sám byť veľmi kvalitný. A to je zase o vývoji. Ak stále na sebe budeš pracovať, automaticky budeš v budúcnosti najímať stále lepších a lepších ľudí a automaticky tvoje firmy pôjdu rýchlejšie a rýchlejšie dopredu. Dáva to absolútnu logiku. Čím si lepší ty, s tým lepšími ľuďmi môžeš pracovať. A teraz, prečo je to extrémne dôležité? Lebo vyrastieš len pokiaľ ti to dovolia tvoji ľudia. To je, myslím si, zásadné. Vyrastieš len pokiaľ ti to dovoluje okruh ľudí, s ktorými robíš. Lebo tvoji ľudia ťa buď tlačia, alebo ťa sťahujú. Preto je tu veta, správni ľudia riešia tvoje problémy. Určite poznáte situáciu, kedy vy riešite za vašich ľudí neustále a dokola. Z toho vyplýva, nemáš top špičkových ľudí. Dve možnosti. Jedna je, neustále sa musíš starať o rast tvojich ľudí, ktorých máš. Je hlúpo začať sa rozčulovať nad tým, akých ľudí máš. Mimochodom platí veta, každý šéf si zaslúži ľudí takých, akých má. Takže ak dnes na káve sa sťažuješ druhému manažérovi, ty počúvaj, keby si videl tých mojich nešťastníkov, to je úplne sila, tak možno práve tvoji ľudia si hovoria niekde na svojom pive, ty keby si videl môjho šéfa, vieš, aký to je človek. To je úplná sila. Takže každý máme takých ľudí, akých si zaslúžime v danom čase. Dobrá správa je, že s tým niečo môžeme robiť. Čím lepší budeš ty, tým ľahšie potiahneš kvalitných ľudí ďalej. A to je ďalší tip z mojej strany pre vás. Kvalitný človek nemá len kvalitu tým, čo dokáže urobiť a odrobiť, ale aj tým, že pozná veľmi kvalitných ľudí v svojom okolí a dokáže ich pritiahnuť k sebe znovu do vášho autobusu. Takže paradoxne získaním jedného kvalitného človeka, ktorého v úvodzovkách preplatíš, zarobíš na tom, že ďalší kvalitní ľudia ho budú následovať. Lebo trh si dá otázku, prečo ten dobrý človek išiel práve do tej firmy. Správni ľudia v tvojom autobuse budú znamenať totálnu akceleráciu tvojho biznisu. Ďalší pozitívny efekt je ten, že kvalitní ľudia zoberú tvoje problémy na seba, lebo kvalitný človek nepotrebuje motiváciu. Tram-tada-dám. To je to najzásadnejšie. Kvalitný človek nepotrebuje od teba rozmýšľať dňom a nocou, ako ho motivovať. Kvalitný človek je motivovaný od podstaty, preto je kvalitný. Kvalitný človek má svoje ciele, ktoré spojí s tvojou organizáciou. On nepotrebuje denne, aby si ho hladkal, nepotrebuje denne, aby si ho kopal do zadku, nepotrebuje dennú starostlivosť ako ten, ktorý je v strede tej pomyselnej škály manažmentu. Kvalitný top človek je pre teba prínosom. To, kde ale narazíte, je kvalita vás dvoch. Musíš mu byť prínosom aj ty, musíš mu byť partner, musí vedieť, že sa od teba niečo naučí. A preto vás chcem vyzvať, priatelia, pre budúcnosť a úspech všetkých firiem, ktoré sú tu, sme extrémne dôležití my, každý z nás.
každý z vás, ak zdvihne svoju hodnotu, zdvihnete hodnotu firmy, v ktorej dnes pracujete. Ale zvyknem dodať, ak si to firma, v ktorej ste, nebude vážiť, aj tak pracujte ďalej na sebe. Nájdete inú firmu. Ľudia sa príliš držia toho, kde sú dnes. A preceňujú krátkodobé efekty. A podceňujú dlhodobé. V časovom horizonte 5 rokov môžeš byť manažér 10-násobne väčšej entity, ako si dnes. Lebo stále bude platiť. A to už hovoril Tomáš Baťa. Malých ľudí, robotníkov, je dostatok. Problém bude vždy na strednej a top úrovni manažmentu. A to je paradoxné, pretože top manažéri zarábajú najviac. Paradoxne, na trhu je najmenej takýchto ľudí. To znamená, tá snaha byť top manažérom nie je dostatočne silná na trhu. Školy, ktoré fungujú v tejto krajine, ale aj v Európe, nevychovávajú ľudí s takým nasadením k tomu, z teba bude top manažér. A to už je na inú debatu, to je na filozofickú debatu o tom, ako funguje školstvo vôbec a k čomu sú vychovávané ďalšie generácie ľudí. Pre naše firmy platí, že ty si vytvoríš tvoj vzdelávací systém. Ty predsa za ňo zodpovedáš, ty rozhoduješ. Ty môžeš navrhnúť akcionárom, vyššiemu manažmentu, poďme to zmeniť, poďme to urobiť lepšie, poďme to urobiť trendovo, poďme to urobiť tak, ako to robia najlepšie firmy na trhu. Prečo hrať priemer, keď môžeme byť najlepší? A opäť to bola Baťova veta, kedy povedal, pre nás je dobré len to najlepšie. Nie je to krásna veta? Pre nás je dobré len to najlepšie. Prečo by si sa nemal snažiť byť najlepší? Naopak, formulujem to pozitívne, snaž sa ísť na hranicu možného. Snaž sa ísť na hranicu svojich schopností. Otázka je prečo? Lebo to za to stojí. Život je potom o niečom úplne inom. Máš nové možnosti, dostávaš nové ponuky, ideš hore, rastieš. Máš možnosť totálne do 5 rokov obrátiť svoj život pozitívnemu. Samozrejme, otázka je, čo ty vidíš pred sebou, kam by si chcel ísť a čo je pre teba dôležité. No a postupne, aby sme rozpracovali tie jednotlivé body, seba motivácia sa odvíja od jasne definovaného, aké sú tvoje ciele. Mark Twain vraj povedal, kto nevie, kam ide, sa nemôže čudovať, že príde niekde úplne inde. Väčšina ľudí nevie, kam ide. Urobil som si malý pokus mne s najbližším človekom, s mojim bratom. Pred 5 rokmi som sa opýtal, brácho, čo chceš v živote dosiahnuť? A jeho odpoveď bola, nechcel by som, aby. A moja protireakcia bola, počkaj, ja nechcem vedieť, čo by si nechcel. Ja by som rád počul, čo by si chcel. Ľudia, ale väčšina ľudí nevie. A preto to ani nikdy nezíska. Lebo väčšina ľudí nevie vlastne, čo chce. O to horšie je na tom manažér, ktorý nevie, čo chce. Lebo zásadná otázka je, keď ty ako manažér nevieš, či ideš autom do Chorvátska, alebo lietadlom do Grécka, alebo vrtuľníkom na Záhorie, tak ako môžeš riadiť svojich ľudí? Ak tebe nie je jasné, ktorým smerom sa chceš ubrať, či už v osobnom alebo pracovnom živote, oveľa ťažšie dokážeš riadiť tvojich ľudí. Pretože ty si pre nich ako kompas. Väčšina ľudí v živote chce byť vedená. Ľahšie naučíš ľudí poslúchať, ako samostatne myslieť. A Baťa to formuloval, myslím, opačne. Ťažšie naučíš ľudí samostatne myslieť, ako poslúchať. Pre nás ako manažérov to znamená veľkú výzvu. Tie spodné stupne riadenia by mali mať striktnejšie definované, čo majú robiť. Ale čím ideš vyššie v hierarchii, tým by si mal od človeka požadovať jeho vlastnú schopnosť prevziať zodpovednosť a jeho vlastné určenie smeru v spolupráci s tebou. Kto nevie, kam ide, sa nemôže čudovať, že príde niekde úplne inde. Najčastejšie sa definuje v literatúre cieľ, stratégia, priority a akcia. Cieľ sa často odvíja od sna. To určite poznáte, ale málo kto na to verí. Musím vám povedať, že čokoľvek v živote som dokázal si vymyslieť, bolo skôr či neskôr zrealizované. Až ma to donútilo študovať to, ako funguje mozog a ako je to možné. Zatiaľ stále neviem definovať, prečo to tak funguje, ale neskúmam to tak, ako neskúmam ovládačku na televízor. Možno pri káve mi to niekto vysvetlí, ale ja do dnešného dňa nechápem, ako sa elektrika dostane do zásuvky a prečo, keď zmačknem, sa to tam prepne. Počítač nepochopím asi nikdy, ale neriešim to. Využívam to. Zákony úspechu, princípy vizualizácie
a toho, že ak jedného krásneho dňa si dokážeš jasne zhmotniť, čo by si chcel, sa začnú diať pozitívne náhody, jednoducho funguje. Začneš stretať tých správnych ľudí. Začnú sa diať pozitívne náhody. Začne ti pomáhať nejaká sila. Niekto verí, niekto nie. Väčšina ľudí je neúspešná. Väčšina ľudí tomu neverí. Keď jasne naformuluješ cieľ pre seba, pre tvojich ľudí, určíš si stratégiu, tak z týchto 2 bodov začneš ľahšie riadiť seba aj druhých ľudí, pretože priority sa ti odvodia automaticky. A to je to, čo som aj vysvetľoval bráchovi. Brácho, v momente, ako ti bude jasné, ktorým smerom chceš ísť, nebudeš mať problém pri rozhodovaní. Či doprava alebo doľava. Nebudeš mať problém rozhodovať, čo je skôr a čo má byť až potom, pretože priority automaticky budú vyplývať z toho, kde je cieľ a aká bola definovaná stratégia. Následne aj tak je najdôležitejšia akcia. Väčšina ľudí a väčšina firiem robí len blá, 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 blá. Jedna porada strieda druhú poradu. Jedna dlhá zbytočná porada strieda druhú zbytočnú a dlhú poradu. Pointa je v akcii, nie v debatovaní. Radšej urobím akciu, radšej urobím pilotný projekt, ako 100-krát sa stretať k jednej veci. Opäť porady zvolávame my. My ako manažéri. Máš za sebou efektívne vedenie porád? Naštudoval si to? Rozmýšľal si nad tým, kedy svojich ľudí nudíš a kedy nie? Rozmýšľal si nad tým, ako je dôležité, aby ti podklady zaslali dopredu? A je to u teba štandardom alebo výnimkou? Veľa manažérov, veľa vecí ovláda. Teoreticky. Ale sa podľa nich neriadi. A tam sa rozdeľujú firmy diametrálne. V našom biznise, v dnešnom biznise, bude stačiť, aby si bol o milimeter lepší, ale vo výsledku je to ako s golfovou loptičkou. Ak golfovú loptičku pri odpale odpališ len milimeter inak, ako by si mal, o 150 metrov pristane niekoľko desiatok metrov od svojho cieľa. A to je to isté, ako keď sa firma X o milimeter odkloní od tvojej firmy Y a dokáže skončiť niekde úplne inde. V dobrom alebo zlom. Podľa toho, či to odklonenie išlo v rámci toho, o čom sa bavíme, alebo išlo nesprávnym smerom. A kým niektoré firmy poradujú, druhé firmy konajú. Ďalšia prípadová štúdia môže byť náš prienik do Rumunska. Kým ostatní moji konkurenti rozmýšľali nad tým, čo bude na Slovensku, my sme nasadili všetky zdroje do Rumunska. Dnes sme v Rumunsku najväčšia distribučná spoločnosť nezávislého typu. Máme 40 pobočiek a 50 000 spolupracovníkov. Za prvé 3 týždne sme urobili 100 000 zmluv DSS-ky. Zatiaľ, kým ostatné firmy, moji konkurenti, Nemci, Rakúšania, všetci sa tam pripravovali na veľký biznis, ktorý jedného dňa príde, sme jednoducho prišli a zvalili trh. A to je to, čo ti dávam ako tip. Porozmýšľaj nad tým, ako konať rýchlejšie, ako byť akčnejší. Neboj sa rizika. Svet bol, je a bude nebezpečný vždy. Nehybnosť je smrť. Život je pohyb. Do budúcnosti sa stále viac hovorí o tom, že informácie budú mať všetci. A preto začni pracovať sám so sebou, so svojou schopnosťou intuitívne konať. Čím sa bude odlišovať manažér budúcnosti? Jeden sedí v jednej kancelárii na najvyššom poschodí v budove, druhý sedí v druhej kancelárii na najvyššom poschodí v budove. Obidvaja majú najmodernejšie prostriedky, obidvaja majú najväčšie armády pod sebou, obidvaja majú prístup na internet, napriek tomu bude jeden úspešnejší. Všetci sa zhodujú na tom, že ďaleko dôležitejšia sa stane intuícia a znalosti, nie informácie. Informácie máme všetci. Všetci vedeli, že bude dôchodká reforma v Rumunsku. Všetci budú jedného dňa vedieť všetko. A aj pri výbere ľudí, čo je takisto moja životná skúsenosť, dávam tip, daj na svoju intuíciu. Daj na svoje brucho. Môžeš urobiť 27 výberových pohovorov. A nemusíš vybrať toho správneho človeka. Určite ste to zažili všetci. Prizveš si 7 agentúr, v konečnom dôsledku aj tak po 3 mesiacoch sa lúčiš. Opäť len zo života môžem povedať, že napriek tomu, a to môže byť tiež inšpiráciou pre teba, že som vybral nesprávneho človeka, paradoxne v zmysle príčiny a následku firme extrémne pomohol. Takže každý človek ti niečo prinesie, aj ten, ktorého vyberieš nesprávne. A preto som si zvykol sa nehnevať na seba ani na ňo, keď sa po 3 mesiacoch rozchádzame, lebo v 2 prípadoch za krátku históriu firmy práve angažovanie nesprávneho človeka na dlhú dobu
krátkodobo prinieslo extrémny efekt. O to viacej si však uvedomujem pre budúcnosť, že aj tak nemá šancu na prvom, druhom ani treťom pohovore vedieť, že sedí pred tebou ten správny človek a aj tak ho preverí až prax. U teba, v tvojich podmienkach, v tvojej firme, v konkrétnom procese. A opäť firmy by sa nemali tak striktne pozerať v tomto prípade na rozpočty a na hľadanie ľudí, ale mali by zapojiť svoju intuíciu, kontakty a hľadať ľudí cez vzťahy. No a dostávame sa k tomu, čo každého z nás zaujíma, pretože vedieme ľudí, ako motivovať ľudí. Spomínali sme, že veľa sa popísalo v teórii. Mnohí z vás určite čítali Herzbergovú teóriu, Maslowovú teóriu, 1, 2, 10. Máš tam pyramídu potrieb a rozmýšľaš, čo s tým. Ja si myslím, že motivovať ľudí je 100-krát jednoduchšie, 1000-krát, miliónkrát jednoduchšie, ako vôbec vymyslieť takú teóriu. A okrem toho, Olga Gerstlova bude hovoriť, že firma je živý organizmus. Neviem ako vy, ale ja som tabuľku nedokázal preniesť nikdy na ľudí. Nešlo mi to, lepil som to na nich zozadu, spredu, nefungovalo to. Živý človek sa aj tak bude chovať v určitých situáciách nepredvídateľne. Ten najlepší, ktorého ste mali, vás klame a ten, ktorý postupne niekde rástol, je budúci líder vašej firmy. A pri motivovaní ľudí si musíme uvedomiť, že nemáme pred sebou stroje. A to najjednoduchšie, čo mi vždy fungovalo, opýtajte sa ich, čo ich motivuje. A opýtajte sa ich, čo ich demotivuje. A nepýtajte sa Maslova, opýtajte sa Jana Malíka z 3. divízie, dvere vpravo. Jano, sadaj a povedz. Najlepšie, čo môže byť, je vytvárať to s ľuďmi, v spolupráci s ľuďmi, čo ich motivuje. Ako by chceli, aby vyzerala firma. Robte brainstorming, robte brainwriting. Vyprovokujte ľudí, aby povedali, čo si predstavujú. Tak či tak narazíme na jeden problém. A to je vaša osobnosť a osoba. Ľudia buď dôverujú, alebo nedôverujú. Získať dôveru ľudí je extrémne dôležité v tomto procese, pretože ľudia sa nesmú báť vám povedať veci. Nesmú sa báť v tej atmosfére, ktorá je vo firme, kritizovať veci. A musia rozumieť vašim rozhodnutiam. Teória versus realita, podľa môjho názoru, tie teoretické postupy, ktoré sa kedysi definovali, dnes nestačia a realita je ale, chvála Bohu, oveľa jednoduchšia, ako si ľudia myslia. Schopnosť vytvoriť funkčný tím je extrémne jednoduchá pre toho, kto to vie. A kto to vie, ja tvrdím, človek, ktorý na sebe pracuje, je inšpirujúci, je líder a vedie vzorom. Ten, kto vedie vzorom, veľmi ľahko strhne ostatných. Krásnym príkladom sú historické romány. Čítate Alexandra Veľkého, čítate Napoleona, čítate Petra Veľkého, zistíte, že všetci títo borci boli v prvých líniách. A potom nebol problém, aby ostatní ľudia išli za nimi, pretože videli vedenie vzorom. Keď máte pred sebou veľký projekt, nič nie je lepšie, ako strhnúť svojich ľudí vlastným príkladom. Je jasné, že nemusíš byť v prvej línii každý deň, ale keď ide naozaj o veľa, ľudia potrebujú vidieť, že si s nimi. Potrebujú cítiť tvoju podporu. Potrebujú vidieť teba v akcii. Nie len blá, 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 ľudia, poďte, ale poďme. Čin predbieha slovo. A čin je vždy 100-krát silnejší ako akékoľvek slovo. Raz urobiť je lepšie ako 1000-krát o tom hovoriť, čo by malo byť urobené. To strhne vašich ľudí. Rob to, čo chceš, aby druhí robili tebe. Určite poznáte tú vetu, nečin druhým to, čo nechceš, aby robili oni tebe. Budeme za chvíľu hovoriť o pozitívnej formulácii. Je extrémne dôležité v živote pozitívne formulovať. Rob druhým to, čo chceš, aby druhí robili tebe. A to je nástroj na motiváciu. Čo motivuje teba, rozmýšľaj, či to motivuje aj tvojich ľudí. Čo chceš, aby oni dávali tebe, začni ty dávať im. Otvorenú komunikáciu, dôveru, podporu. Základné parametre. A už som spomínal veľmi, veľmi silný príklad. Ľudia sú ako deti. Áno, lebo sme boli deti. My pozorujeme, nepočúvame. To je to isté ako pri výchove detí. Darmo budeš svojim deťom hovoriť, nefajčite, keď sám si tuhý fajčiar. Pretože dieťa nebude rozumieť tej disproporcii. Prečo mne to zakazuješ, keď ty sám ťaháš jedno od druhej? V manažmente je to isté. Ak niečo ľuďom v úvodzovkách kážem, sám sa podľa toho musím chovať. Nemôže. Nemal by existovať rozdiel,
tu je niekde top management úžasný, perfektný, dokonalý a tu sme my ostatní. Podľa môjho názoru tak sa nedá vybudovať veľká organizácia. Ľudia ťa musia cítiť, tie štruktúry musia byť ploché a ty musíš byť medzi tvojimi ľuďmi. A musíš ich ťahať dopredu. Musíš. Nemusíš. Ďalšia definícia, ktorú nájdeme v literatúre, je neustála polemika medzi tým, kto je manažér a kto je líder. Môj názor ak by som mal seba definovať, som viacej líder ako manažér. Na strane druhej, pre kvalitnú činnosť firmy potrebuješ manažéra. A teda ideálny stav je kombinácia. Výhodu má ten, kto má v sebe obidva tieto prvky a dokáže byť striktným manažérom a dokáže byť takisto lídrom. Ako keby sme sa ale dostávali k perpetuum mobile. A keďže ľudia nie sú stroje, je extrémne ťažké hľadať tento príklad, nauč sa byť lídrom, nauč sa byť manažérom. Ako sme to vyriešili my? Našli sme lepšieho manažéra, ako som ja. A teda každý robí to, v čom je extrémne dobrý. Ja posilujem svoju schopnosť byť lídrom a on je manažér. Ako duo vytvárame riadenie firmy. Z toho vyplýva, vždy máš možnosť akúkoľvek tvoju slabú stránku vďaka silnej stránke tvojich ľudí nahradiť. Neboj sa ľuďom povedať, v tomto nie som dobrý. Neboj sa ľuďom povedať, toto neviem. Nie si dokonalý a ľudia to milujú. To je to, čo vytvára dôveru. Nie je to, že manažer sa hrá na toho najlepšieho, akého stvoril tento svet. Tak dlhodobo nemá šancu totiž pracovať s kvalitnými ľuďmi. Zase ľuďom druhej, tretej úrovne to stačí. Tým je to blízke, tým je to super, máme najlepšieho vodcu. Ale naozaj kvalitným ľuďom, tí predsa vidia císar je nahý. Kvalitný človek behom mesiaca spolupráce s tebou vidí tvoje slabé stránky, tvoje silné stránky. A dokáže ťa rozkľúčovať. A znovu sa dostávame k tomu, pracuj na sebe, zlepšuj sa, aby si bol inšpirujúcim človekom pre kvalitných ľudí. Ak to máme preniesť do konkrétnosti, ako bolo definované silné myslenie, v krátkosti vám chcem priniesť asi najsilnejšiu schému, vďaka ktorej som pochopil pozitívne myslenie. Každý z vás sa určite stretol v živote, áno, je lepšie pozitívne myslieť, hurá. Potom si človek tomu ale priloží, že to je asi to, keď teraz ja poviem hurá, postavme sa na stoli a budeme si tlieskať, aký sme úžasní a pozitívne myslíme. Nie. Pointa je pochopiť, prečo funguje pozitívne myslenie. V okamihu, ako to pochopíš, máš šancu s tým začať pracovať. A teda táto schéma vysvetľuje, ako vlastne funguje naše myslenie, ako sme formovaní svojim okolím a prečo funguje to, čo si myslíš, tým si. Ak teda často myslíš na úspech a študuješ úspech, je väčšia pravdepodobnosť, že budeš úspešný, ako keď nie. Ak sa zaoberáš pozitívnymi stránkami života, je väčšia pravdepodobnosť, že budeš aj pozitívne žiť. Dokonca sa hovorí, že ak veľa hovoríš o chorobách, sám budeš chorý. Prečo je to tak? Naše myslenie formujú informácie. To znamená, to, čo sme sa v živote dozvedeli, to, čo sme sa naučili, to, aké knihy sme čítali, to, čo nám hovorili naši rodičia, to, čo sme vnímali z televíznej obrazovky, to vyformovalo naše myslenie. Malý príklad. Ak zoberiete malého, čerstvo narodeného občana Mongolska, teraz zabalíte ho do plienky a odlifrujete ho 5000 kilometrov do úplne inej krajiny, do úplne inej rodiny, bude z neho úplne iný človek? Jednoznačne. Prečo? On dostane úplne iné myšlienkové vzorce. Ak ho zoberiete medzi moslimov, bude moslim. Ak ho zoberiete medzi buddhistov, bude buddhista. A ak teda my dnes rozmýšľame, ako byť úspešnejší a očakávame zlepšenie výsledkov, tak primárne prvý krok je analýza toho, čo si doteraz počúval, čomu si veril, čo si čítal, aké máš myšlienkové vzorce. Čo sú tie vety, ktorým ty veríš a podľa ktorých riadiš tvoj život? Zmenou myslenia k zmene výsledkov. A preto sa celá moja hodina točí stále okolo toho istého. Ty si najdôležitejší pre tvoj úspech v živote, sekundárne ľudia okolo teba. Lebo ste prepojení. Čím lepší budeš ty, tým lepších ľudí budeš mať okolo seba. Zmenou príjmania informácií, výberom informácií, selekciou informácií dokážeš ovplyvniť svoje myslenie. Nie je to jednoduché, pretože ľudia sú konzervatívni, majú svoje presvedčenia, tak ako to je v náboženstve, a nie sú ochotní ľahko meniť svoje presvedčenia. Ak je typ šéfa diktátor, asi ťažko sa z neho stane na druhý deň demokrat.
A šéf má byť pritom aj jedno, aj druhé. Sú situácie, kedy musíš byť diktátor, prevziať moc, urobiť poriadok, ale nastoliť demokraciu. O to je to ťažšie a preto len menej ako 5% firiem sú extrémne úspešné. Na svete sú milióny entít právnických osôb. Milióny živnostníkov. Ale len malé percento z nich dosiahne úplne na vrchol. A to je na štúdium, to sa oplatí študovať, prečo je to tak. Informácie vedú k mysleniu. Myslenie vytvára činnosti. Pred každým činom bola najprv myšlienka. Čokoľvek si urobil fyzicky, si najprv si musel premyslieť. Preto metafyzici hovoria, že myšlienka má takú silu, že je vlastne zhmotnením, že je zhmotnená v tom, čo potom vytvoríš. Takže ty, ak sa niečo rozhodneš, v tom okamihu ako keby vyšleš zhmotnenie toho, kam si sa rozhodol ísť. Preto fungujú pozitívne náhody. Preto niektorým praje viacej šťastia ako druhým a zažívajú náhodu. A niektorí ľudia tvrdia, že náhoda neexistuje, že veci sa dejú tak, ako sa majú diať. Opäť, ty si vyber, čomu budeš veriť. Ja len dávam tip, je extrémne dôležité, čomu sa rozhodne v živote veriť, lebo to ovplyvní v konečnom dôsledku výsledky. A to isté platí aj o tvojom vzťahu k svojim ľuďom. Ak často hovoríš, moji neschopní spolupracovníci, aký si ty nešťastný šéf a akí sú oni zlí, tvoji ľudia nikdy nebudú dobrí. Lebo na úrovni tvojho podvedomia ku ním tak budeš pristupovať. V Amerike sa robila jedna zaujímavá štúdia. Do triedy, kde sedeli žiaci, prišli borci, nazveme ich výskumníci, ktorí urobili test. Vyhodnotili následne test a učiteľom označili niekoľko žiakov, na ktorých povedali, milý pán učiteľ, tento George neviem aký, tento Jozefína a tak ďalej, tí sú výnimoční. Urobili najlepšie testy, ale testy neukázali. Zaujímavé je sledovať, ako sa vyvíjal život tých žiakov. Predstavte si, že v tej triede, kde boli označení oni ako tí lepší, dosahovali nadpriemerné výsledky a končili v prvej desiatke najlepších žiakov. Potvrdili očakávanie. Učitelia ku ním pristupovali úplne inak. A preto aj pre manažment platí úžasná veta. Pristupuj k ľuďom k takým, akí by mohli byť. Nie k takým, akými sú dnes. Od teba ako šéfa záleží, akí budú tvoji ľudia. Ty sa máš starať o ich rozvoj, ty sa máš starať o to, aby rástli. Pristupuj ku ním k takým, akí by sa mohli oni v budúcnosti stať. A myslí na ten pokus, ktorý bol spravený a ktorý platí. Tým, že budeš náročnejší na nich, vyburcuješ v nich ten potenciál. Ak k ním budeš pristupovať, robím so slabými ľuďmi, tvoji ľudia budú slabí, lebo je to tvoje očakávanie. To je to isté s deťmi. K deťom tiež pristupujeme obdobným spôsobom. Činnosti až potom vedú k výsledkom. Takže všimnite si paradoxne, človek sa rozčuluje nad výsledkami, ale pritom tu sa to celé spúšťa. Zmenou tohto zmeníš toto. Následne tvoje výsledky ti prichádzajú ako informácia opäť a ovplyvňujú tvoje myslenie. Psychológovia dokázali, že keď si bol malý niekde na základnej škole a na hudobnej si mal zaspievať ruskú hymnu a sa ti to moc nepodarilo a učiteľ povedal, z teba nikdy nič nebude. V tvojom podvedomí je to tak silno zakodované, že je možné, že na celý život ťa to negatívne ovplyvní a ty žiješ s myšlienkovým vzorcom, so mňa nikdy nič nebude. To je informácia, ktorú si dostal. Tak myslíš, na základe toho nemôžeš mať dobré výsledky, lebo ty veríš, že z teba nikdy nič nebude. Z toho vyplýva, že tvoje výsledky sú zlé a výsledky sú zlé a potvrdzujú ti to, čo si myslel. Takže sa hovorí, že ak chceš byť víťazom, musíš byť víťazom pred tým, ako vyhráš. Král musí vyzerať ako král a žobrák musí vyzerať ako žobrák. Keby král vyzeral ako žobrák, nefunguje mu jeho job. Keby žobrák vyzeral ako král, nefunguje mu jeho job. Najprv musíš uveriť, až potom sa to stane. A teda si v myslení si o kúsok pred tým, ako je prax. V manažmente to znamená, keď máš pred sebou veľký projekt a ideš do ňoho s tým, že neúspeješ, alebo snáď úspeješ, alebo možno úspeješ, alebo eventuálne úspeješ, je to niečo úplne iné, ako keď do toho ideš, v tomto budem najlepší. Alebo číslo 2, alebo číslo 3, ako si ty povieš. Toto sme nazvali čertovo kolo. Prečo čertovo? Pretože ak si niečo myslíš, ide to až do výsledkov a si zaciklený. Ak si myslíš negatívne, potvrdzuješ si to.
Ak človek uvažuje negatívne, že svet je plný hrôzy, zla a tak ďalej, bude okolo seba vidieť len hrôzu, zlo. Urobte si malý pokus. Keď sa mi narodila prvá dcéra a som ju kočíkoval, všade som videl ženské s kočíkmi. Dovtedy som ich nevidel. Môj mozog ich nepotreboval vidieť. Všímavosť posilňuje, nevšímavosť oslabuje. Kúpiš si nové auto v špeciálnej farbe, myslíš si, že nikto ho nemá, vyjdeš z autosalónu a zrazu vidíš len také auta v takej farbe. Vyskúšajte si to. Sú to zvláštne veci, ktoré ale potvrdzujú tento vzorec. No a ideme do finále, už len odporúčania, kam by som sa uberal ako tip pre vás. Formuluj pozitívne, pretože mozog nepozná negatívum. Nechcem byť chorý znamená pre mozog chcem byť chorý. Mozog nepozná predponu ne. Naštuduj si, pozri internet, prečo je to tak, ale je to tak. Absolvuj retoriku. Veľa ľudí sa ma pýta, čo môžu zdokonaliť, v čom sa môžu zlepšiť, aby dokázali lepšie motivovať ľudí. Môj názor a osobná skúsenosť je, mal by si vedieť rozprávať na ľudí. Pretože rozprávanie je tvoj nástroj manažmentu. Väčšina ľudí prechádza na maily, chyba. Mail je, áno, písomná stopa, super, ale aj tak tvoj úspech záleží od tvojej schopnosti verbálne komunikovať s tvojimi ľuďmi. Komunikácia rieši problémy. Retorika a komunikácia s väčším množstvom ľudí je potom prípravou na to, že dokážeš komunikovať ľahšie s jedným človekom. Kurzy retoriky ponúka celý trh, pozri si, vyber si, zabsolvuj, pracuj na sebe. V starovekom Grécku to bola povinnosť. Každý pracoval na sebe, boli retorické súťaže, mali to obľúbené. Z toho vyplýva schopnosť jasne sa vyjadrovať, aby si bol pochopený u tvojich ľudí. Aby chápali, čo vlastne od nich požaduješ. Jasný pokyn znamená ľahšie splniteľná úloha. A v neposlednom rade sa hovorí pri efektívnej komunikácii, že komunikácia je o počúvaní. Viac počúvaj a menej hovor. Keď budeš viac počúvať, viac budeš chápať svojich ľudí, lebo ti viacej povedia. Ak ti viacej povedia, budeš mať lepšie informácie na rozhodovanie. Máš možnosť byť potom lepším šéfom, ak budeš viac počúvať svojich ľudí. Ak by som mal urobiť len krátke zhrnutie toho, čo za túto hodinu zaznelo, tak to najdôležitejšie, čo vnímam pre úspech každého z nás, je schopnosť pracovať sám na sebe, tým zlepšiť parametre a hodnotu svojich akcií na trhu, prekonať benchmark, byť ten, o koho sa druhí bijú, a to je naša jediná istota. Vybudovať svoju hlavu, vybudovať svoje schopnosti tak, aby potom si ako nezávislý od trhu si vyberal, s kým budeš robiť, čo budeš robiť, ktoré projekty si vyberieš a potom vidím pred nami svetlú budúcnosť. Ak sa viac opieraš o to, čo máš na papieri, ako o to, čo máš v hlave, skôr či neskôr zistíš, že konkurencia je tak tvrdá, že ani to, čo máš na papieri, nebude platiť večne. Že aj tá najväčšia firma na svete môže skrachovať a to môže byť príležitosť pre štart ľudí v biznise. Ďakujem vám veľmi, veľmi pekne.